Vedeli ste, že presná evidencia komunikácií pomáha mestám a obciam ušetriť nemalé náklady a zároveň zabezpečiť lepšiu údržbu ciest? V T-mapy vieme, že kvalitné dáta sú základom pre efektívne rozhodovanie. A dnes sa pozrieme na to, akým spôsobom u nás robíme pasport komunikácií. Spoločnosť T-mapy disponuje viacerými zariadeniami, ktoré sú určené na zber dát. Toto je jedno z nich, konkrétne od spoločnosti Leica, a je to kompletné, komplexné zariadenie na zber a mobilné mapovanie v priestore. Disponuje 7 kamerami, ktoré vytvárajú 360-stupňové sferické zobrazenie priestoru, plus laserový skener, ktorý má 200 Hz a je vysoko presný. Obidve zariadenia spolu vytvárajú dielo, ktoré je vysoko presné a dá sa z toho určiť strašne veľa vecí, ale aby som to zjednodušil, tak je určené na zber dát a na zberanie objektov, ako tu vidíte napríklad lampu alebo mobiliár, cestu, po ktorej jazdíme. Po fáze terénnych prác nasleduje zber dát v špecializovanom softveri, ktorý sa volá Panorama Editor. Ten nám slúži na vizualizáciu tzv. Pračien bodov a panoramatických snímkov, ktoré nám spoločne vytvárajú ucelený obraz o cestnej sieti. Naše riešenie pomáha samosprávam presne evidovať stav, komunikácie a optimalizovať ich údržbu. Čo tento systém znamená pre mestá a obce? Presná evidencia komunikácií, efektívne plánovanie oprav, transparentná správa majetku, úspora nákladov. Pasport komunikácií nie je len o mapovaní ciest. Je to o bezpečnejšej doprave pre nás všetkých. Každá cesta, ktorú dnes mapujeme, je krokom k lepšej budúcnosti miest a obcí. A my v T-mapy sme radi, že môžeme byť pri tom.